Vítam vás pri sledovaní aktuálneho spravodajstva televízie Centrál. Nevidiaci rekordman prekonal svoj osobný čas v skladaní Rubikovej kocky. 34-ročný takmer nevidiaci Lukáš z Nových Sadov dokáže vytvárať náročné obrazce zo stavebnicových kociek. Jeho najnovší výtvor zabral takmer celú stenu. Dokonca je aj slovenským rekordmanom v skladaní Rubikovej kocky a vlastne aj najväčšiu zbierku hlavolamov. Zavítali sme k nemu domov, aby sme prostredníctvom našej kamery zaznamenali jeho osobný rekord. Tak sme dospeli k záveru, že sa podarilo vylepšiť ten minulý rekord o 45,5 sekundy. Aktuálny čas je 91 sekúnd, teda minúta 31, takže blahoželáme, je tu nový slovenský rekord. Ďakujem. Toto je Lukáš Bot. Už pred rokmi začal postupne strácať zrak. Dnes vidí už len na 8 až 10%. Získal však slovenský rekord za skladanie Rubikovej kocky pre nevidiacich. Vylepšil si svoj čas spred 6 rokov. A toto je taká, že má UV úpravu. Mala by byť taká trblietavá. Rekord, ktorý si dneska vylepšil, jeho osobný rekord, bolo to skladanie kocky, špeciálne ako zrkadlová mirror, skrivasko mirror. No a predtým to zložil za vyše 2 minúty a dneska sa mu to podarilo za minútu aj 31 sekúnd, za 91 sekúnd teda poskladal túto kocku. Bolo to ozaj náročné, mal 3 pokusy, ale platný je tento stredný pokus, ktorý sme ako zapísali do knihy slovenských rekordov. V čase, keď Lukáš chodil na Slovenskú poľnohospodársku univerzitu, získal slovenský rekord aj za najväčšiu zbierku hlavolamov na Slovensku. Vtedy mal 215 hlavolamov, dnes je to už o desiatky viac. Okrem toho má Lukáš na svojom konte ďalší rekord. Získal ho za najväčšie logo vytvorené z lega. Má výšku 263 a šírku 519 cm. Váži 150 kg. Symbolické je, že ide práve o logo slovenských rekordov a stavbu robil takmer 3 mesiace. Ja stavam stavebnice tak, že ich nezlepujem. To znamená, že stoja úplne o svojej vlastnej váhe, o svojej vlastnej sile, o svojej vlastnej statike a po vlastne ukončení rozoberiem, rodina mi pomôže roztriediť farby a pôjdeme do ďalšieho projektu. Buď robím vlastný motív, ktorý si úplne sám čisto vymyslím, alebo robím podľa skutočnej buď stavby nejakej budovy, alebo priamo logo, ktoré si vďaka svojmu zbytkovému zraku na veľkom monitori naštudujem, potrebujem si to uložiť do pamäte, do mysle a vlastne potom už skladám len podľa pamäte, podľa svojej predstavivosti. Kvôli svojmu osobnému handicapu mu hotové diela pomáha kontrolovať syn. Áno, rodina mi pomáha vlastne po rozobratí, pomáha mi triediť farby a počas stavby mi po určitej časti postavenej mi kontrolujú chyby. A vlastne hmatom si to kontrolujem a farby riešim tak, že mám 12 farieb rozdelené do 6 krabíc, každá farba má svoju vlastnú priehradku a podľa toho, akú farbu potrebujem, tak z tej priehradky beriem to lego. Hodnotím to ako veľmi náročnú robotu. Verím, že sa prídu na to pozrieť aj ďalší ľudia z obce a tak, aby uznali, že to je dielo, ktoré si zaslúži pochvalu. Z Nových Sadov Klaudia Gregušová, televízia Centrál.